Federácia podnikov v meste Zvolen medzi mestom Zvolen a spoločnosťou Rekvi predkladá na celkovú životnú prístavu životného prostredia a dopravy inžinierka Pešina Maria Sokolčíka. Ďakujem za slovo.
Ani vedocám jednu otázku, mám na teba. Spomínala si, že súťaž bola zabezpečovaná externe. Mesto nemá dosť kvalifikovaných pracovníkov, aby zabezpečovalo túto súťaž vlastnými silami? Pán poslanec, ja som, my sme robili verejné obstarávanie na zimnú údržbu dvakrát v tomto roku a vyhodnotenie súťažu ukázali, že sme mi spravili v dobe. Ja som tretíkrát odmietla verejné obstarávanie, teda za môj odbor, tak potom s pani primátorkou odbor na externe. Pani vedúca, ale ja som presvedčený, že ty si veľmi kvalifikovaný odborník a toto tvrdím všade pred mojimi kolegami. Ďakujem pekne. Ja vám k tomu poviem, pán poslanec. Súťaž, ktorá bola vyhla, isté teda v celý júni, či maj, aby sa zrušila súťaž, ktorá prebiehala z jednou trošku, bola vyhlásená zmena. Bola menovaná komisia číslo 1 na vyhodnotenie súťaže. Udalila súťaž tak, ako ju uzavrela. Mala som pochybnosti o správnosti uzavretia súťaže. Bola vyhlásená, bola menovaná druhá komisia na vyhodnotenie súťaže. Tá súťaž, ktorá do dnešného dne nebola ukončená, tá uzavrela výsledky iným spôsobom s tým, že samozrejme vylúčený uchádzač číslo 1 s najnižšou ponukou vzniesol námietku na úvahu a úvahu potvrdilo, že teda postupovala komisia číslo 2 správne a tým pádom ukázalo sa, že komisia číslo 1 postupovala nesprávne a vyhodnotila súťaž nerelevantne. A preto aj následne vzhľadom na to, že do dnešného dňa v dôsledku týchto pochybení nebola ukončená súťaž, verejné obstarávanie na zimnú údržbu na dlhšie časové obdobie. Preto sme boli nútení vzhľadom na to, koľko stojí zimná údržba a aké možnosti máme bez verejného obstarávania postupovať. Bola urobená nová súťaž, zrýchlená len na túto zimu a to je to, čo dnes sme predkladali. Takže len aby ste vedeli, že úplne bez chýb to nebolo a bola som nútená pristúpiť k opatreniu na vyhodnotenie súťaže. Nech sa počne. Ak niekto, poprosím vám na uznesenie. Pán poslanec Karcu píšte. Ďakujem za slovo. Ja by som tiež ešte len takú technickú pripomienku, pretože ja zúčastňujeme boli zvolení ako za člen komisie, ktorá mala Júzo byť prítomná na tomto, len chcem vyjadriť znepokojenie na tom, akým spôsobom to bolo robené. Zástupca tej externej firmy nás kontaktoval deň, ak sa nemenom, len v ten deň, ktorý to bolo. Sám to zasadnutie komisie malo robiť a chcel by som požiadať, aby mesto nejakým spôsobom trvalo, aby to nebolo takto robené na rýchlosti, ak v budúcnosti budú nejaké externé, pretože máme pracovné povinnosti a keď sa to oznámi deň vopred o zasadení komisie, akým spôsobom sa máme zúčastňovať na takýchto veciach, ktoré sú veľmi dôležité. Ďakujem. Dobre, to beriem takúto pripomienku na tej strane. Podmienky zimnej údržby boli úplne tie isté, ktoré ste vy už s nimi boli oboznámení, v minulosti sme tam nič nemenili, len sa zmenilo obdobie a zmenili sa parametre, teda zjednodušilo sa podmienky tak, aby teda sme zbytočne nezaťažovali prípadných uchádzačov, aby sme rýchlo mohli tú súťaž spraviť. Čo sa týka zvolávania verejného, po prípade, že budeme ešte oslovovať externých, tak budem na to brať dôraz, ale zasa z vás poslancov, ktorí ste boli účastní, je vo výberovej komisie aj poslanec, čiže akože stále zachovávame to, že ste informovaní. Voči tomu zjednodušenia, alebo také niečo nemám absolútne námietky, len mňa tá časový to. Ten spôsob toho časového považujem za neprofesionálny. Ale toto je špecifický prípad, kde nám sme boli už tlačení časového hľadiska múru. Aj dnes máme veľký problém, pokiaľ by nastala kalamita, budeme mať veľký problém s tým. Čiže toto je špecifický prípad, ale berem našu pripomienku. Mi sa páči, pán poslanec, určite.
teda súťaž bola vyhodnotená s tým, že ste konštatovali, že sa prihlásil len jeden uchádzač. Dá sa nejak pomenovať tie faktory, prečo to takto bolo, lebo v minulosti predsa mesto poslalo viacero firiem, ktoré zabezpečovali zimnú údržbu, tak je teraz trošku divné, že čo myslím, že sa prihlásil. Ďakujem za pozornosť.
15. marca 2020. Prosím, dajte vlastne. Ďakujem.